počas celej práce na tomto videu som využil toto. Testujem to totiž to, ako moc to funguje. Kúpil som si to hlavne kvôli tomu, aby som otestoval, či to funguje na Airsofte. Ale testujem to teraz celkovo aj pri strihaniu. Keď to nebude fungovať, keď to bude totálne hovno, tak český oblačí, tebe to dám reklamovať. Akože veľmi pekná krabička k tomu prišla. Ja vám teraz ukážem pár záberov z Airsoft akcie, na ktorej som bol naposledy. Žiaľ, nemám zábery z GoPročky, pretože nastali akési komplikácie, ktoré sa dozviete v tomto videu. A teraz vám ukážem, ako to vypadá, keď niekto nie je pripravený na Airsoft akciu dopredu. Práve prišiel pre mňa kamoš, aby ma zobral na Airsoftovú akciu a ja stále nie som ready. Ale idem na to. Zákaz vývozu smetí. Teraz si dám do kopu tohto mojho miláčika. Dúfam, že dneska bude zvládať počasie. A že s ním natočím nejaké pekné zábery. Ja som sa tak strašne tešil na to, keď konečne vyskúšam svojho drona priamo na Airsoft akcii a urobím nejaké nádherné zábery. Pri prvom pokuse som zlomil jednu z vrtul, respektíve jednu z ramien. To znamená, že som musel mesiac čakať, než mi prídu diely z AliExpressu, aby som ho dal dokopy. Potom, keď už sa dostanem konečne na Airsoft akciu, zistím, že fúka vietor a vypadáva mi signál. Teraz však konečne bolo ideálne počasie na lietanie, dron nádherne lietal, všetko bolo v poriadku. Až do tej doby, než som zistil, že mi SD karta nejak nespolupracuje s dronom, takže som nemohol nahrávať priamo na úložisko. Well, tak našťastie môj iPhone disponuje so zachytávaním obrazovky. Tak som natočil aspoň nejaké zábery, ktoré nie sú úplne ohromne kvalitné, ale máme aspoň niečo a myslím si, že to spraví svoju epičnosť. No na budúce, sľubujem, že budú extrémne dobré zábery. Poďme na to. Celú akciu som sa snažil natáčať nejaké pekné zábery, aby som z toho mohol vytvoriť toto videjko. Chcel som do toho pridať tie gameplay zábery, ale poviem vám srandu, ja keď som chcel vyriešiť ten môj problém s tým dronom, že mi to neberie kartu, tak som dal SDčku naspäť do GoPročky, v tej som to vyformátoval a tým pádom som prišiel úplne o všetky zábery z GoPročky, ktoré mohli nádherne doplniť toto video. Tak dúfam, že sa uspokojíte aspoň s týmto. A hej, spoiler, nepomohlo to, takže som to spravil zbytočne. Ako ja som sa pokúšal potom spätne nejaké zábery natočiť, žiaľ už som nemal žiadnu batériu. Zabudol som si doma powerbanku. Jo, super. Oni sú za nami? Hej, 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 hej. Hola. Kde? Mohol by som si zaplatiť nejaký program, ako napríklad Recovery, aby mi vrátil stratené data, ale nebudem si to platiť kvôli tomu. Pretože to video aj tak nebude mať viac ako 5000 views, že? Prosím, zdieľajte ma. Môžeš pozdraviť. Ja viem, že bol som u vás. No, 20, niečo si tam chvíľa obchal. Opravená. Ty si umrel? Ja som teraz umrel, no? No, tak jeho tam daj. Však ja tiež iba som išiel vystrídať. A koľko máte? Neviem ti presne povedať. To asi ráta, vieš, že 5 a 5. Áno. A potom 3 ide preheď a prečakne. No asi hej. Možno to niektorí z vás poznáte, hrá sa to aj v Prievidzi. Ide vlastne o to, že keď vy zomriete a idete na respawn, tak si kliknete a takto sa počíta, koľko úmrtí váš tým dostane a tým, ktorý má najviac úmrtí, prehráva, hej. Takže o toto presne išlo, akurát, že my sme momentálne nemali klikery, tak sa to písalo všetko do zožita, ale hej, ono sa to upgradeovalo a na budúcej hre už bude kliker. Tam je Jani, vieš, ak nás to nečí.
čo? Ja tu mám vidierku. Mi chceš povedať, že máš problém? Áno. A prečo ho nejdeš vyriešiť? Lebo v tom okne je snajper, ty k***a. A má takú mušku, ty vole. Ja nesom k***a, ja som reporter. More. Toto nám krásne ukazuje, aké to je, keď sa snajper dobre zašije a má dobrý výhľad na strategické miesto, tak to dokáže zastaviť celý tým. Poďme sa pozrieť, čo si o tomto svojom úspechu myslí samotný snajper. Vraj mi dávaš biedu, čo mi k tomu povieš? Že ma to s*** baví. Teba to s*** nebaví? Tak fajn, tak, dobre, fajn. Rada. Ešte jeden tu je. Presne predo mňou je. Moment, keď si myslíš, že chlapcom spravíš fakt poriadne epický záber a budú vo videu naozaj za ikony, a však musí sa tam nadrbať človek, ktorý jedného z nich sunda. Nemohol si počkať? Nemohol, ja by som tiež nepočkal. Ten sa tu dlho neohrial. Inak akože, ale highlightol by som ten Martinov pohľad. Takto človek vypadá po skvelej akcii. Škoda, že som mal vybitú GoPročku, mali by dobre zábery. Na budúce by som veľmi rád samozrejme urobil znova takéto videjko, pretože ma to baví viac než gameplay samotné a verím, že aj pre vás to bude tak trošku novinka, takže dúfam, že na budúce to ešte viacej skombinujem, posuniem na vyšší level, toto je len taký maličký testik, takže dúfam, že vás to bavilo, ale rád by som bol, keby ste mi dali vedieť, či vás to bavilo, hej, komentár, like, odber. No a na budúce skúšam Mad Monk priamo na akcii. Som zvedavý, ako to bude fungovať. Dobre, ak chcete vidieť ďalšie video, tak klikajte na toto, pretože je underrated, jo? A vy ostatní zatiaľ sa majte krásne a pri lajkovaní, odoberaní a stieľaní sa vidíme na boisku. Čaute.